Čelejle svůj čas, keď si zasa nespletlo príhoda, to sa zase nestalo, príhoda, to sa zase nemohlo stať. Barte, príhoda, prestaň, spievaš falešne. Jej, Biblii, ty si ešte vôbec nezvracal. Ježiša Kriste, už sa odzadu vracam. Aha, tam je môj tato. Ahoj, tu som hore. Kukni sa hore. Ahoj, Bart. Kto z vás to spôsobil? To som si mohol zase myslieť, že Sims, ale ja neodrávaj, máš padáka. Čau, dievčatka. Ahoj, tato. Som silný a neskúsený. Ahoj, rodino. Uvidíme sa. My sme s tebou, Homer. Maj očko. Je tam pán Hajzel? Kto? Pán Hajzel má iniciál VC. Opýtam sa, je tu nejaký pán Hajzel iniciál VC? Je tu nejaký pán Hajzel iniciál VC? No len počkaj. Počúvaj, ty darebák. Keď to ešte raz spravíš, tak ti ten tvoj zadok namaluje na modro, že sa z toho aj